Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. A v prvom rade by som vám chcel popriať všetko dobré do nového roku, keďže už máme 4. januára. Takže všetko dobré do nového roku a hlavne veľa zdravia, šťastia a spokojnosti. Prichádzam do tréningového centra, ale zároveň by som chcel robiť tie videá čo najviac autentické a sú samozrejme nejaké veci, ktoré buď nemôžem zdieľať skrz už moje nejaké rozhodnutie, alebo si vážim moje súkromie, ale zároveň aj profesijné, teda futbalové, ktoré proste zdieľať nemôžem. Rozprávať sa o čo najviac veciach, ktoré sú možno aj miestami tabu a zároveň nemôžem zdieľať úplne všetko, pretože 3 bodky. Možno vás niekoho teda zaujíma, že prečo keď dneska večer máme zápas, tak ja som mal dneska ráno tréning a večer sa ideme pozrieť na zápas. Aká je momentálne moja situácia s futbalom a všetkým týmto a celým tým obdobím, ktorý som si prešiel. V poslednej dobe mám pocit, že sa pridáva na sociálne siete len veľmi všetko to pozitívne a všetko takéto pripravené a nastrojené na to, aby to vyzeralo dobre na sociálnych sieťach. A ako som spomínal, že ja by som rád robil tieto veci čo najviac úprimne, asi aký som a aké názory mám. Nepotrebujem sa tu na niečo pretvarovať a na niečo hrať. Ja všetky tie informácie alebo všetky tie veci, s ktorými sa ja budem cítiť proste, že OK, že by som ich chcel zverejniť, tak myslím si, že úplne OK to dať von a porozprávať sa o tom celom období, ktorým som si prešiel, ktoré bolo veľmi náročné pre mňa, či už po fyzickej alebo mentálnej stránke. Ak by to teda aj vás zaujímalo, tak môžem natočiť jedno také separátne video, kde sa k tomu vyjadrím a nebude to skôr taký úplne, že content, čo robím, ale možno iba také osvietenie tej situácie, akú momentálne mám a snažiť nájsť tom nejakú takú tú zlatú medzu, zároveň proste asi zodpovedať nejaké otázky a možno približiť iba tú situáciu, ktorá bola a ktorá sa diala. Y para la gente que está mirando de España, en este video voy a intentar hacer algunas partes que serán en español, para también tener algo en el video para vosotros, porque hay mucha gente que está mirando mis videos, o mi video, porque he hecho solo uno, de aquí de España, aun cuando no entiendes nada. Entonces muchas gracias por la ayuda que estás mirando estos videos, y voy a intentar hacer en cada video algún parte que es en español para preguntar o para hablar un poquito con vosotros. Entonces tu už prichádzam na štadión nejakých 45 minút pred začiatkom zápasu, keďže sme dneska hrali domáci zápas, takže som prišiel chalanov pozrieť. Hrali sme dneska proti Las Palmas, ktorí sú horúci kandidát na postup do prvej ligy, takže som prišiel chalanov pozdraviť, pozrieť rozcvičku a potom som sa presunul hore na tribúnu, keďže dneska bola extrémna zima, naozaj ťažko sa vydržalo posledovať zápas až do konca. Na začiatku druhého polčasu sa nám podarilo vyrovnať na 1-1, ale zápas sa nám nepodarilo dotiahnuť do víťazného konca, keďže sme prehrali 2-1 a dostali sme gól v nejakej 90. minúte. A ja už som vlastne zápas musel dopozerať znútra, pretože bola taká zima, že som nevedel vydržať na tribúne. Pod minulým videom bol jeden komentár, ktorý hovoril o tom, že prečo viacerí slovenskí ako futbalisti alebo športovci natáčajú takéto videá. Chcel som sa k tomu vyjadriť možno ja, prečo som nezačal skôr natáčať takéto videá, lebo už som o tom myšlienkou som sa pohrával dlhšie, ale moje dôvody boli vždy také, že jednak som sa prvý necítil komfortne natáčať sa a zverejňovať tieto videá, ktoré som už spomínal. Potom druhá vec bola taká, nemyslel som si, že by to reálne niekoho zaujímalo, ako možno vyzerá môj deň alebo môj nejaký život na tom displeji. Zároveň je tam podľa mňa veľmi tenká hranica medzi tým, že čo by sa mohlo zdieľať a mohlo byť eventuálne použité, dajme tomu proti mne. Poviem príklad, že by sme hrali nejaký zápas a odohral by som zlý zápas a niekto by používal proti mne, že proste natáčam videá a nemám možno to sústredenie na futbal. Že to boli vždy také myšlienky, ktoré som ja mal v hlave a ktoré mi bránili predtým. S tým, že sme športovci, už prichádzame o značnú časť názor súkromia a zdieľať navyše ešte to súkromie môže byť pre niekoho odradzujúce.
Takže toto boli vždy také dôvody pre mňa, prečo som nikdy chcel začať natáčať, ale už som sa dostal do toho štádia, že mi to je jedno. Takže dúfam, že vás tie videá budú baviť a cheers. Una cosa que me gustaría comentar con vosotros es que este año he pasado un poquito más tiempo que año pasado, antes de Navidades aquí en Zaragoza. Y yo tengo que decir que yo disfruté muchísimo el ambiente de Navidades aquí en Zaragoza. Y me gustaría preguntar a vosotros, ¿qué es vuestro momento favorito de todos los Navidades? Si es día de Navidades o Año Nuevo o Día de los Reyes, porque es Día de los Reyes no se celebra en Eslovaquia. Por eso me gustaría preguntar, ¿qué es vuestro momento favorito? Y tengo otra pregunta, ¿por qué se comen uvas en Año Nuevo? No entiendo. Eso tampoco no tenemos en Eslovaquia. Y me gustaría saber por qué se comen uvas. Entonces, déjame tus opiniones en los comentarios y nos vemos. Zároveň by som sa vám chcel všetkým poďakovať za pozitívny feedback na prvom videu, veľa pozretí, veľa komentárov, čo som veľmi nečakal, že to bude mať takýto úspech. Takže ďakujem vám všetkým, že ste si pozreli to prvé video, že ste si pozreli aj toto video a verím tomu, že vás tie videá budú baviť.